Ahojte, vítam vás na našom dnešnom spoločnom cvičení. Dnes si spolu zacvičíme úžasné cviky na chrbát. Tieto cvičenia väčšinou cvičím na fidlopte, ale nie každý máte doma fidloptu, takže vám stačí k tomu obyčajná stolička, no a ktorý chcete naozaj makať, zoberte si aj jednoručné kilové alebo polkilové činky. Ťažšie určite nie. Tak čo, ideme na to spoločne? Samozrejme, nesmiete zabudnúť aj na vodu, pretože pri cvičení je voda veľmi dôležitá. Takže ja už mám schovanú pod mojou stoličkou. Klaknite si na kolená, oprite sa pánvo o stoličku a položte trup na stoličku. Pozor, váš zadoček nesmie byť vzadu, ďaleko za stoličkou, ale musí byť tak, že presne cítite vaše kosti, hej, opreté o stoličku. Začíname jednoduchým cvičením technikou. Pozrite sa na moju pánvu. Podsaďte pánvu, stiahnite zadok, vytiahnite sa do výšky z páží, ramena, lopatky sú vzadu dolu. Vystrite dozadu ľavú nohu, pravú nohu. Flexujte chodidlá, dopnite kolena, stiahnite zadok, úplne ho napnite a ideme nádych a ide hore. Vaša ľavá noha, položíme nádych, výdych, pravá. Začíname len technikou, aby ste pochopili. Samozrejme, že to za chvíľku stiažíme, opäť ľavá. Pozri sa, krásne mám kontrahovaný zadok stále, prepnuté koleno, napnutý kvadriceps, prsty ťaháš pod seba, hej, prestrečovanú achilovku. Základ, čo je zle, ukážem, nesmiete sa prehnúť v chrbte. Vy musíte byť v jednej rovine, ako keby vás niekto ťahal za hlavu dopredu. Dobre, ešte dokončíme pravá a ľavá. Výborne, trošku si to stiažíme. Daj si páže iba za stoličku, neopieraj sa a poď. Pravá noha, už teraz cítiš, že je to ťažšie, ľavá. Keď nemáš oporu, opáš po páže, nezabudni, poď sa na pánva. A každým výdychom tlačíš brucho hore do chrbtice. Poď ešte nádych, výdych. Nádych, výdych. Ešte dvakrát. Ešte jeden. Cítiš, ako sa krásne zapojil zadok spodný chrbát. Výborne, trochu si to stiažíme. Nádych, výdychom vytiahni obe nohy hore. Pozor, neprehýnajte sa, nedávajte ich vyššie, ako máte pánvu. A idem zase nádych a výdychom. Zatlač nohy hore, podsadená pánva, stiahnutý zadok, tenký pás. Nádych, pomaly púšťaš nohy dole. Cítite? Už stípe celý spodný chrbát. Výdych hore. Stiahnutý zadok, nádych, ešte 4-krát výdych. Cvičenie vyzerá veľmi jednoduché, ale keď ho robíte v pomalom tempe, pekne technicky, je veľmi náročné. Výdych, nezabudni výdychom, vytlač brucho hore do chrbtice. Posledný krát pôjdeme, výdych, polož. A teraz sa uvoľni, uvoľni si spodnú časť chrbta, prestrečujú. Výborne, ideme ďalej. Stále robíme spodný chrbát. Opri sa o stoličku, vystri nohy, dopni kolena, flexuj chodidlá a obidve nohy vytiahni hore. Výdych, v tejto polohe dopni kolena a ideš. Výdych od seba zatlač a k sebe. Nohy sú na úrovni zátočku, nezabudni, nádych a každým výdychom zatlač brucho hore do chrbtice, nádych, pozor, nehrbíme sa, sme rovnými lopatky vzadu dolu, za stred hlavy nás dopredu niekto ťaha, poď ešte 4-krát, už to štípe veľmi, poď, ešte 3-krát, brucho stlačíš do chrbtice, nezabudni, 2-krát, ešte jeden vydrž, budeme oddychovať, a oddychni si, polož nohy, uvoľni chrbát, cítite? Odtiaľ to dolu, až do sedacieho svalstva, až do zadných stehien cvičíme. A
Ak máte pocit, že vám trošku tuhne chrbát, to je v poriadku, pretože dávame zaberať tým svalom. Ideme ďalej. Opäť sa oprím. Vytiahni sa lopatky vzadu do lutenky, pás hlava je rovná. Musíte vlasy prehodiť. Dopni kolena. Podsaď pánu, stiahni zadok, tenký pás, nádych. Výdychom vytiahni nohy hore. Vyrotuj smerom von špičky a ideš od seba a stiahni zadok. Nádych a stiahni zadoček z celej sily. Poď nádych. Zatlač polguličky zadku do seba. Aj sedacie svalstvo robí nádych. Výdych, pracuje chrbát, spodný, hlavne sedacie svalstvo, aj svaly stehien. Ešte 3 nádych, výdych, 2 nádych, kam ide to brucho, hore do chrbtice, nezabudni. 1 a povoliš. A zase uvoľni chrbát, vyhrb sa, spusti úplne páže aj nohy. Cítime to na spodnom chrbte hlavne. Výborne, ideme ďalej. Zopakujeme v podstate to isté. Vystri kolena do kníh. Flexuj chodidla. A teraz chcem, aby si pety vytlačila von a špičky k sebe. A v tejto polohe výdych, nádych. Teraz sa ti zapojil zadoček z vonkajšej strany. Výdych, brucho do chrbtice. Krásny rovný chrbát. Nie si zhrbená, nie si prehnutá, nezakláňaš hlavu. Hlava je v jednej rovine. A poď 4 výdych, ešte 3, pety sú vo vytlačené, poď, zadok ťa štípe, 2, spodný chrbát ti tuhne, ešte 1 a povol a oddychni si, odtiaľ to dolu až do zadočku a stehne, všetko cítime, ideme ďalej, poď chyť sa stoličky. Ak vám je to moc ťažké, kľudne si oprite páže o zem, hej? Ale kto chce makať na spodný chrbát, chyti sa kraja stoličky. Takže dopni kolena, podsaď pánu, stiahni zadok, lopatky vzadu dolu. Krk je krásny, rovný, zastred hlavy, ťa niekto ťaha dopredu. Nádych, výdychom, vytiahni nohy hore a striedaš pomalinky. Nádych, výdych, zatlač brucho, výdych. Poď so mňou, stiahni lopatky do seba, ťahaj ramena dolu a lopatky k sebe a výdych, dopnuté kolena, dopnuté, poď, dáš to so mňou, ešte 4 krát, špičky ťahaj pod seba, prepni úplne kolena, 2 a 1, výborne a oddychni si. Výborne, ideme na hornú časť chrbta a ramenný pletenec. Opri sa pekne o špičky, podsaď pánu, stiahni zadok, spusti paže. Naprav sa tak, že máš trup v strede stoličky. Nadýchni sa, dopnuté kolena a vytiahni len pravú pažu hore a ľavú. Výdych do brucha. Predstav si, že prstami dočapuješ niečo, čo je vpredu najďalej od teba a paža musí ísť na úroveň hlavy. Ak dokážeš, môžeš dať pažu ešte vyššie, ako máš hlavu. To je už náročné. Cítiš, ako sa ti krásne zapojí rameno a chrbát. Ešte jedenkrát zopakujeme. Kolena sú dopnuté, panva podsadina, nezabudni. Výborne. Uvoľni sa. S oboma pažami naraz, takže dopni kolena, podsaď pánu, pozri, podsaď pánu, stiahni zadok, vytiahni sa do hora, lopatky vzadu dolu, nadýchni sa a idú obe paže hore a späť. Nepolož ich, nech maká chrbát hore, nad hlavu ťaháš dopnuté kolena, nezabudni, najmenší zadoček na svete, výdych, brucho hore do chrbtice, poď. Ramena neťahaj hore k ušiam, pozri, toto je zle, vytiahnuté ramena k ušiam, musia byť vzadu dolu, hej, nádych, výdych, 4, nádych, výdych, 3, dopnuté kolena, mali zadok, poď, nádych, výdych, 2, nádych, výdych, 1,
uvoľni chrbát, už cítiš, že ja nedostáva zabrať. Oddychnite si, oddychnite. Ideme ďalej. Dopni kolená, odsaď pánu, stiahni zadok. Vytiahni sa hore, lopatky vzadu dolu, nadýchni sa. Vystri hore pravú ruku, hlavu zapaš. A čím najvyššie dokážeš, a poď nádych a výdych. Keď striedate paže, snažte sa nepokrčiť lakte. Výdych. A zatlač brucho do seba. A zatlač brucho do seba. A výdych. Ešte 4. Podsadená pána, tenký pás. 3 hore do brúška, stlačaš brucho zo stoličky. 2. A 1. Oddychuj. Veľmi ťažké, vy čo ste namakaní, môžete si uzobrať šinky, ideme to robiť s šinkami, vy ktorí sa necítite, lebo je to ťažké, ideme bez šinek. Takže poddopni kolena, podsaď pánu, stiahni zadok, zopakujeme si znova s šinkami. Vyťahni pravú ruku hore, hlavu daj dozadu a ideme. Výdych, nádych, podsadená pána, stiahnutý zadok. Poď, neprehnej sa v krížoch, to je ono. Ešte 4, tenký pás, hore tlačíš. 3, 2 a 1. Oddychni si. Á, strašne to štípe, čo poviete? Rádne cítim chrbát. Dýchaj, dýchaj. Pracuje viacej horná časť teraz. Ideme ďalej. Opäť kto chce s činkami, kto si netrúfa, ide bez činiek. Takže poď. Dopni kolená, poď sa k pánu, stiahni zadok. Spoj paže, lakte máš pod bradom, nádych a výdych. Vyťahni paže hore. Nádych, výdych. Nádych. A hore pekne aj zápestie, aj lakeť ide hore až nad hlavu. Ešte 4. Ešte 3, tenký pás, neprehni sa, 2 a 1, výborne, oddychuj, oddychuj, vyhrb sa, prestrečuj si krásne chrbát, už ho cítime parádne, dýchaj, ideme ďalej, dopni kolená, poď sa k pánu, stiahni zadok, opäť kto chce s činkami, do nebes. Pokrčmo, upáš, nádych a ťukni nad hlavou. Nádych a ťuk nad hlavou. Poď, nádych. Tenký pás máš, poď, poď. Výdych. A 4, hore nad hlavou, držte páže, to je ťažké. 3, dopnuté kolena, malý zadok stiahnutý. Brucho hore do chrbtice vydychuje. A posledný. A položím a uvoľním chrbátik. A pojdeme ďalej. Dopni kolená. Podsaď pánu, stiahni zadok. Lopatky vzadu dolu. Nadýchni sa. Vytiahni obe páže hore nad hlavu a ideš. Výdych od seba. Nádych. Ťukni k sebe. Výdych. Nádych. Dopnuté kolená. Podsadená pána. Stiahnutý zadok. Nádych. Nad hlavou držíš, neťahaj ramena k ušiam, máš vzadu dolu ramena a lopatky stiahnuté k sebe. Ešte výdych 3, výdych 2, nádych, výdych 1, nádych a polož. Štípe, štípe, ale to chceme. Robí chrbátik, parádne cvičenie na chrbát. Dopni kolená, podsaď pánu, stiahni zadok. Lopatky vzadu dolu, za stred hlavy ťa niekto ťahá dopredu. Sme najdlhší a najštíhlejší. Nádych, výdychom. Vytiahni hore pravú pažu. Hlavu sa chyť do stoličku a deš krúžok pravá. 8, 7, ťažké, 6 nad hlavou. 5, 4, dopnuté kolená, pripomínam, zadok podsadený. Vydychuješ do brucha. 1 a vymeň paže. Krúžok 8,
7, ťažké, ťažké, 5, 4, 3 hore nad hlavou, 2, 1, oddychni si, uvoľni chrbát, snaž sa ho natiahnuť, predudaj na hrud, strečuj chrbatík, ideme obidvoma pážami robiť krúžky, náročné, hlavne pre toho, kto má činky. Takže podobni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok, vystri sa, nádych výdychom, obe páže hore nad hlavu a poď krúžok smerom von, výdych, výdych brucho do chrbtice, hore pritiahni brúško, lopatky vzadu dolu, nekrčmi ramena, rovné prsty maj, 4, dopni kolena, malý zadok a 1. Výborne, oddychni si. Posledné cvičenie len na hornú časť. Potom spojíme obe, aj hornú, aj dolnú časť spoločne. Takže poď. Dopni kolena, odsaď pánu, stiahni zadok, lopatky vzadu dolu. Nádych, výdych, vytiahni obe paže hore. A striedaš. Pravá do hora, hlava. Výdych, nádych. Vždy je výdych smerom hore, keď je pohyb pažou. Dýcham na chvíľu na hlas, aby ste ma počuli. 4, 3, vydrž, 2, 1. Výborne, oddychnite si, napíte sa mi teraz vodičky, klaknite si na kolena za stoličkou a vystrečujte chrbát. Podsaďte pánu, krásne si natiahnite celý chrbát. To cvičenie je náročné. Pripomínam, pokiaľ nevládzeš cvičiť, radšej si oddychni 1, 2, 3, 4 opakovania, pridáš sa technicky cvičiť a nie prehnuté kríže, podsadená, stiahnutá pánva. Takže poďme sa napiť vody. Nezabudnite, počas cvičenia kedykoľvek, keď máte pocit zmenu, vždy doplníte tekutiny, hej? Jaj, štipu ma tam chrbát. Čo poviete? Tak, ideme. Teraz budú pracovať spoločne aj dolné končatiny, aj páže. Takže celý chrbát krásne precvičíme. Poďte. Oprite sa opäť o stoličku. Tak, že môžete nohy za tou stoličkou spustiť, hej. Nesmiete byť veľmi vzadu, ale ani moc vpredu, lebo keď ste moc vpredu, tak je to ľahšie. Takže poďme na stred. Kto chce, si berie opäť činky. Dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok. Začneme veľmi pomalinky. Nadýchni sa a vytiahni ľavú nohu a pravú pážu čím najvyššie. Chodidlo je flexované. Nádych a vymeň. A výdych. Dobre, ešte si to len skúšame, takže vždy sa dolu ruka oprie o zem, hej. Pojdeme to o chvíľku, bez opory, ja len chcem, aby ste správne techniku chytili. Poďte, ešte 4. Zatlač hore, pážu čím najvyššie, noha nemusí ísť do výšky, len mierne nad zadoček. Nesmiete sa pritom prehnúť v krížoch, to je najdôležitejšia informácia. Poď ešte dvakrát. 2. Výborne. A 1. To je ono. Oddychni, uvoľni. Toto sú zdravotné cvičenia na chrbátik. Samozrejme, keď s nimi začínaš, určite bežčník. Poďte, ideme ďalej. Dopni kolena, poď saď pánu, stiahni zadok. Nádych, výdychom. Vytiahni nohy hore. A vytiahni páže hore. A poď nádych. A výdych. A už mi nepolož páže, neopri sa o zem. Nádych. A výdych. A ťaháš pekne páže do ďalky a chodidla do ďalky. Si dlhá, štíhla, brúško pritlačené hore do chrbtice. Ešte nádych, 3, vydrž to. Ešte nádych, 2. Vydrž a posledný nádych. Výdych a pomalinky polož. Uvoľni. Určite cítite chrbát, že vám tuhne a že vás štípe.
Nemusíte sa báť, to nie je bolesť chrbta, to je len svaly, že pracujú, že sa zapájajú. Ideme ďalej. Poď, vystri nohy, dopni kolena, lopatky vzadu dolu, vyťahni sa. Nádych, výdych, vyťahni hore pravú pažu a ľavú nohu. A ideme do kontry striedať, poď. Výdych a pažu daj čím najviac dozadu. Výdych. Ťahaj paže najvyššie, ako dokážeš. Výdych. Prepnuté kolena, poď, poď, máš na to. Poď ešte 4. Hlava rovná, nezakláňaj hlavu a nevisí ti dolu hlava. 2. Poď, poď. A 1. Dokončí. Oddychni si, vystrečuj. Výborne. Vydržíme. Teraz to bude trošku ťažšie. Takže opäť poď. Nádych. Výdychom vyťahni hore nohy, flexované chodidla aj paže. A ideš od seba paže aj nohy a k sebe. Výdych. Podsadená pánva, stiahnutý zadok. Dopnuté kolena, vystreté lakte. Páže sú najvyššie nad hlavou, ako dokážeš. Nohy len na úrovni zadočku. Ešte 3. Brucho vytlač do chrbtice. 2. A 1. Ťažké, ťažké, kto máte činky. Cítite, že je tu makačka. Keď to vyzerá, že v podstate nič nerobíme. Len sa vyvalujeme na stoličke. Dobre, vydržíme, vydržíme. Už ideme do záveru. Takže poď, dopni kolena, posaď pánu, stiahni zadok. Lopatky vzadu dolu, vyťahni nohy, vyťahni paže, ale striedaš. Ľava noha hore, pravá ruka a vymeň. Výdych, výdych. Podsadená pánva, stiahnutý zadok. Dopnuté lakte kolena. Lopatky vzadu dolu, nevyťahuješ ramena. Ešte 4. 3. 2. A 1. Oddychni si. Aj, ale to bolí, vážený. Verím, že aj vy cítite parádne chrbatík. Ale to chceme. Len zajtra bude svalovička, na ňu uvidíte. Dobre. No poď. Ďalší cvik. Dopnuté kolena, podsaď pánu, stiahni zadok. Vyťahni nohy hore. Ďalšie cvičenie aj na koordináciu. A ideme robiť krúžky nohy. Aj paže. Do hora a do strany. Výdych. Výdych. Podsaď na pánva. Neprehni sa. Ešte 4. 3. 2. 1. Výborne. Pôjdeme na posledný cvik. Trošku sa zahráme na parašutistov, dobre? Veľmi jednoduchý cvik, ale uvidíte, ako bude boleť. No, skúsim to s činkami. Tak poďte. Vykľudne bez činek. Nádych. Dopni kolena výdychom. Vyťahni hore nohy. Mierne ich pokrč. Daj mi na šírku. Vyťahni ich čím najvyššie. Cítiš zádok, spodný chrbát, ako sa zapojil. Pokrč páže, vyťahni hore. A predstav si, že si parašutista a letíš bez padáku. Máš čím najvyššie lakte, čím najvyššie páže, čím najvyššie máš chodidla. Rotuješ mierne z jednej strany do druhej. Cítiš krásne chrbát, ako sa zapája. Zadoček, zadné stehna, cítiš ramena. Ešte 4 krát letíme do strany. 3 krát. 2 krát. A polož. Ja teraz sa musíme krásne prestrečovať. Klakni si, vyhrb sa, prestrečuj si chrbátik. Výborne. Napí sa vodičky a ideme ešte dostrečovať chrbát. Napíte sa, napíte sa. Nikam sa neponáhľame. Dobre. A ideme teda na strečník. Chcem od vás, aby ste vyšli do podrepu. Chodidlá sú šikmo vpred, do strán, aj kolena a vyhrbte sa maximálne. Oprite sa jednou rukou o stoličku a druhou sa ťahajte od tej stoličky.
ťahajte sa a rotujte do jednej strany. Krásne cítiš, ako sa ti strečuje chrbát. Opäť sa opri druhou rukou a ťahaj tú ruku. Vidíš, ako sa mi tá stolička chce odlepiť od zemi, ak ťahám, ale druhou musíš stlačiť. Výborne. Vystri nohy. Vystrečneme si zadné stehná, dopni kolena, rovný chrbatík. To je ono. A teraz pokrč kolena, opri sa dlaňami o stoličku a ideš. Vyhrbenie. A nádych. Dvihni hlavu, neprehni sa. Iba výdych. Dopredu, keď si páže vpredu, vyhrb sa. Teraz to výborne cítiš, čo sme robili. Aj na ramena, aj na chrbte. A idú. Páža hore, pravé rameno a šikmo sa potiahnu. A vymeň druhá strana. Výborne. Vráť sa späť a ideme na predposledný nádych. Výdych. A posledný. Nafúknite pľúca, poď veľký balón, podrž. Výdych. Fú, máme to za sebou, čo poviete? Páčilo sa vám? Verím, že zajtra budete cítiť chrbatík, ale nebojte sa. A keby to bolo naozaj, že veľmi, veľmi, veľmi bolestivé, šup do horúcej vane. Tak majte sa, vidíme sa pri ďalšom cvičení. Pekný dník.